Dobrá je. Od státa. Poď, dobrá je. Sem, že tam ďalej nie je. Nechoď tam ďalej. Priniesol som si aj ľadový mikrofón. Môžem vám dať interviu. Rozhovor s otužilcom a ďalkoplavcom Ivanom Gazdíkom sme robili počas jedného z jeho tréningov vo vodách Hrona. Na úvod vám chcem položiť otázku, ktorú ste už určite počuli mnohokrát. Aký je to pocit, keď človek vyjde z takejto vody? Nemá to chybu, je to super. Môžem vrelo odporučiť aj vám. Treba otužovať, je to kvalita. Skoro celý svet vie o tom, že ste preplávali najslavnejší kanál La Manche, ktorý sa vám podarilo pokoriť v lani 26. septembra ako tretiemu Slovákovi v histórii tohto plávania. Čo všetko predchádzalo splneniu tohto cieľa? Tak dvojročná tvrdá príprava. Hlavne sa to týkalo plávania, zdokonalovania štýlu plaveckého, otužilecký tréning, ktorý je veľmi dôležitý pri tejto plavbe cez tento legendárny kanál La Manche. Tá voda je tam chladná, takže treba otužovanie. Plával som od apríla do októbra na otvorených vodách. Zimu som trénoval v chladných vodách zase a prekladal som to plavárňami, kde som potreboval naplávať hodne kilometrov. Sústredenia boli v Chorvátsku na otvorenom mori, aby sme si zvykli aj na tú slanú vodu. Krmenie, veľmi dôležitá vec. Proste museli sme testovať tú stravu v tej vode, aby sme vedeli, čo nám zaberá, čo nám robí špatne, a to sme selektovali a skúšali počas tých 2 rokov v tých tréningoch. Vráťme sa naspäť trochu do minulosti a k začiatkom vášho otužovania. Vieme, že ste s otužovaním začali pred 4 rokmi v Novobanskom Tajchu. Preto nás zaujíma, ako ste sa dostali k myšlienke preplávať práve kanál La Manche. Tá myšlienka preplávať kanál prišla až o 1 sezónu neskôr. To otužovanie ma chytilo a pokračoval som celú zimu až do jary 2007 s ľadovými medveďmi už z Bratislavy. Zobrali ma k sebe, takže plával som s nimi a bol tam jeden člen, ani nie člen, ale šéf ľadových medveďov Laco Pečenka, ktorý sa zúčastnil v plavbi cez La Manche, ale v štafete v roku 2003, takže chcel to skúsiť aj sám, tak tiež ma to inšpirovalo a bol tam tiež Zolo Makaj ako prvý Slovák, ktorý preplával La Manche, takže títo dvaja ma inšpirovali tiež tomuto môjmu úmyslu. Ak je vôbec možné vyčísliť v kilometroch, koľko kilometrov by mal človek naplávať, kým sa rozhodne zdolať takýto kanál, akým je La Manche? Tak je to ten La Manche je o veľkom plávaní, takže treba sa dostatočne pripraviť. Začínal som zhruba 30 až 50 km mesačne plávať a postupne som to zdvihol na 80 až 130. Plával som to mesačne popri zamestnaní, popri rodinných povinnostiach, takže čo sa dalo, väčšinou som trávil vo vode.
A za aký čas sa vám podarilo preplávať tento kanál a koľko kilometrov ste preplávali? Ten čas bol 13 hodín 29 minút a naplával som bez mála 44 kilometrov. Videli sme aj záznam z tejto výpravy, z ktorého je zrejme, že sa muselo dbať na každý detail prípravy pred plávaním a počas plávania. Môžete nám povedať, čo všetko zahŕňa príprava na takéto plávanie a ako vlastne prebiehali posledné minúty alebo hodiny pred týmto vlastne začiatkom plávania? Tak tvrdý plavecký tréning, samozrejme, osloviť správnych sponzorov, lebo dosť je to náročné po finančnej stránke. No a čo sa týka tých posledných hodín pred plavbou, človek sa musí pozitívne naladiť. Ja som si zašiel do miestneho kostolíka v Dovri na svätú omšu. Obdaroval som tam žobráka v podchode, ktorý mi poďakoval, poprial hodne šťastia. Tiež ma to nabíjalo pozitívnou energiou. To sú maličkosti, ale je to tam dôležité byť pozitívne naladený. No a vráťme sa už k priebehu samotného plávania a zaujímalo by ma, ako často je potrebné občerstvovanie a akým spôsobom prebieha. Tak to občerstvovanie tam prebieha z lode od tých kamarátov, ktorí boli na sprievodnej lodi, ktorí mi podávali pohár s tekutinou. To občerstvovanie je len tam v tekutej forme a hlavne teplé nápoje tam treba piť, takže len takýto spôsob občerstvovania je na tom kanáli. Ja som si ho zvolil každých 20 minút, takže do hodiny som jedol 3-krát. Pil vlastne obsah toho pohárika, zhruba 2 deci, tú rýchlu energiu do svalov. A akou formou sa dostala vlastne táto tekutá potrava alebo strava priamo k vám do vody? Mal som na to vyrobenú takú špeciálnu tyč z mopu. Odmontoval som manželke mop, takže sám som si to doma vyrobil a mal som to premyslené do každého detailu, takže tiež, aby som sa nedotkol toho môjho krmiča, ktorý mi podával ten pohár, tak bolo to v tom košíku od bicykla, ten obsah toho poháru a proste takto to bolo. Medzi členmi vašej posádky lode bol aj rozhodca z Anglickej plaveckej asociácie. Na čo všetko dohliadal a aké sú pravidlá? Tak tie pravidlá sú tam prísne. Tie pravidlá sú, a dá sa povedať, že základné pravidlo je zo suchej zeme ísť na suchú zem. To znamená, že z anglickej strany postaviť sa na tú suchú zem a preplávať a výjsť vo Francúzsku, v Európe na pláži alebo niekde na kamene proste. A vtedy ten pokus je uznaný. Ten rozhodca dohliada na to, čo vlastne ten plavec tam robí v tej vode. Či sa nedotýka lode, proste nesmie sa ničo dotknúť, nesmie sa dotknúť ani toho sparing plavca, ktorému je umožnené tiež plávať s tým plavcom, ako so mnou by mohol plávať každú nepárnu hodinu. Využili sme poslednú hodinu, ktorú plával so mnou. Takže dohliada len na to. Telesný kontakt tam nemôže byť ani s loďou. Keďže ste veriaci človek, zaujímalo by nás, ako vám pomohla viera a či ste mali so sebou aj nejaké špeciálne talizmany, prípadne nejaký talizman umiestnený na lodi, ako to plavci zvyknú mávať. Tak viera, čo sa týka viery, dávala mi pokoj, zároveň veľkú silu, pozitívnu energiu, seba dôveru a tie talizmany mal som na lodi 2. Bol to obrázok Panny Márie, ktorý bol prilepený na boku lode a slovenská vlajka na stožiari, ktorá viala na stožiari tej sprievodnej lode Viking Princess. Na to som bol hrdý a to mi tiež pomáhalo. Boli aj chvíle, keď ste už nevládali? Nie, necítil som žiadnu krízu. Bol som dobre pripravený a tak som si užíval každý ten záber v tej vode. Ako ste sa cítili a aké myšlienky ste mali pri posledných desiatkách metrov pred francúzskym pobrežím? Keďže môj sen sa stal skutočnosťou a moja vysnívaná plavba vrcholila, išla ku koncu, bol som naplnený šťastím a pokojom a radoval som sa. A vraj ste si z tejto úspešnej výpravy doniesli niečo na pamiatku. Prezradíte nám, čo konkrétne to bolo?
Boli to 2 mušličky a 1 kamienok, ktoré som tam našiel na tej pláži francúzskej. A posledná otázka, čo chystáte na najbližšie obdobie? Že plávanie v mori mi učarovalo, ten hukot morských vln a dialav, to ma láka, tak odchádzam za 4 alebo 5 mesiacov na Gibraltarskú úžinu, ktorá oddeluje Európu od Afriky. No a na záver vám chcem srdečne poblahoželať k tomuto veľkému úspechu a prajem vám, nech sa vám rovnako úspešne vydaria všetky ďalšie sny a ciele. Ďakujem za rozhovor. Ja tiež ďakujem veľmi pekne.